Vážení žiaci, dobrý deň. Vítam vás na dnešnej TV hodine. Dnes sa budeme rozprávať na tému plošný obsah obdĺžnika a štvorca. No ale predtým ostala som vám dlžná ešte preveriť a vyanalizovať s vami domácu úlohu z minulej hodine. Na domácu úlohu mali sme dve úlohy. Prvá bola vyriež nerovnicu a riešenie znázorni na číselnej priamke. Bola zadaná jedna nerovnica. Toto sme si vysvetlili na minulej hodine, že je to 1 tretina krát x. To nám je neznáme. Tu nám majú zmiznúť 5 šestín, tak celú nerovnicu si od nej si odčítame aj z jednej strany 5 šestín, aj z druhej strany 5 šestín. 5 šestín minus 5 šestín, tu nebude nič. Znak sa nemení, ostáva rovnaký a z tejto z druhej strany máme 4 devetiny minus 5 šestín. Aby sa odčítali dva zlomky, majú mať istého menovateľa. Najmenší spoločný násobok pre 9 a 6 je 18. Prvý zlomok rozšírim dvojkou a druhý zlomok trojkou. 1 tretina krát x je väčšie rovnaké ako minus 8 osemnáctín minus 15 osemnáctín. 1 tretina krát x je väčšie rovnaké ako minus minus, dlhujeme. Dolu máme osemnáctiny, tu máme minus 8 a minus 15. To bude minus 23. Neznáma nám je x. X má zostať samé. Tu nám 1 tretina násobí, aby nám zmizla táto 1 tretina. Celú nerovnicu môžeme si vynásobiť s recipročnou hodnotou v 1 tretine a to sú 3 jedniny. 1 tretina krát 3 jedniny je 1, takže to je akože 1 krát x, ktorý nepíšeme, je väčšie rovnaké ako minus 23 osemnáctiny krát 3 jedniny. Násobenie zlomkov, pozrieme si, či sa dá niečo skrátiť. 18 a 3 sa môžu skrátiť, deliteľné obidva čísla sú trojkou. Tu bude 1, tu je 6. X je väčšie rovnaké ako minus 23 šestiny. A keď máme si to znázorniť na číselnej priamke, tak si zmeníme na zmiešané číslo, tak sa nám ľahšie potom vyznačí. Bude to minus 4 celé, to by bolo 24, tak tu máme len 3 celé a 5 šestín. Minus 3,5 šestín nachádza sa pomedzi minus 4 a minus 3. No, vyznačíme si troška aj ostatné čísla. 0, 1. Takže pomedzi minus 3 a minus 4 podelíme si na šestiny. Tu je polovica, každú polovicu ešte na tretiny, to sú šestiny. Bereme si minus 3,5 šestín, minus 3,1, 2, 3, 4, 5. To nám je tu. Minus 3,5 šestín. Dáme si paličku. Je to aj rovnaké x, tak potom je krúžok plný, vyfarbený a x je väčšie. Väčšie hodnoty sú doprava. Toto sú riešenia tejto nerovnice znázornené na číselnej priamke. To bola prvá úloha. Dúfam, že ste ju správne vyriešili. Druhá úloha nám bola textuálna a znie: urč všetky čísla, od ktorých môžeme odčítať 4,3 petiny tak, aby ich rozdiel bol väčší od súčtu čísel 2,1 petnáctina a minus 2 tretiny. Tak ideme, ako nám aj text ide. Urč všetky čísla. Nevieme, ktoré sú to čísla, to sú nejaké čísla x, od ktorých môžeme odčítať minus 4,3 petiny, tak, aby ich rozdiel, áno, tu máme rozdiel, bol väčší od súčtu, súčet
Matematická operácia plus čísel 2,1 petnáctina a toto ide do zátvorky, mínus 2 tretiny. Toto sme si zapísali nerovnicu, ako ona znie v matematických symbolách a teraz ideme si ju vyriešiť. Najprv tieto zmiešané čísla si zmením na nepravé zlomky. Bude to x mínus, petiny sú, 5 krát 4 je 20 plus 3, 23. Je väčšie ako. Tu mám 15 iny, 15 krát 2 je 30 plus 1 je 31. Tu si strhnem zátvorku, plus aj mínus, bude to mínus 2 tretiny. Z pravej strany znaka nerovnosti máme túto, to, co si očítať, dva zlomky. Dolu si myslíme narichtovať, nám bolo toto rovnaké. Máme 15, tak tento druhý zlomok si nem rozšírime číslom 5. X mínus 23 petiny je väčšie ako 31 petnáctina mínus 10 petnáctin. X mínus 23 petiny je väčšie ako 31 mínus 10 je 21 lomené 15. Teraz túto nerovnicu jej pričítame z obi dvoch strán 23 petiny. Prečo? Aby nám toto tu zmizlo. Mínus 23 petiny plus 23 petiny je 0. Tu na ne máme nič. Je väčšie ako 21 petnáctina plus 23 petiny. Ščitovanie zlomkov, dolu máme mať istého menovateľa, tak petiny si rozšírime s trojkou. X bude väčšie ako 21 petnáctina plus 3 krát 3 je 9, 3 krát 2 je 6, 69 petnáctin. Dostali sme, že je x väčšie ako... Máme 15 a to nám je presne 90. Na celé x je väčšie ako 6 celých. Takže, ak si tuto dáme, že tu nám je 5, 6, 7, od tej šestorky krúžok je prázdny, na väčšie hodnoty doprava ideme a toto sú riešenia. Toto sú všetky čísla, je to ich nekonečne mnoho, od ktorých môžeme očítať 4,3 petiny, tak aby ten rozdiel bol väčší od súčtu čísel 2,1 petnáctina a mínus 2 tretiny. Dúfam, že vám aj táto úloha je správna. A dnes ideme sa rozprávať na tému plošný obsah štvorca a obdĺžnika. Takže s nerovniciami sme zakončili a otvárame novú tému. Čo je obdĺžnik? Čo je štvorec? Áno, to vám je všetko známe ešte z nižších ročníkov. Na nižších ročníkach ste spomínali aj plošný obsah. Plošný obsah je to nejaká veličina, ktorá sa merá. A to meráme jednotkami. Tak musíme si najprv aj zopakovať merné jednotky na meranie aj dĺžky a na meranie aj plochy, alebo môže sa povedať aj plošný obsah, alebo len obsah. Jednotky na meranie dĺžky. Keď chceme vymerať nejakú dĺžku, povedzme, dĺžku cesty medzi dvoma mestami, tak to potom meráme kilometrami. Jeden kilometer má 1000 metrov, 10 000 decimetrov, 100 000 centimetrov a 1 000 000 milimetrov. Tu si všimnite, že keď sme z kilometra prešli na metre, tu sme dodali 3 nuly. A keď sme prechádzali z metre na decimetre, všade sa teraz tu dodala 1 nula, z decimetrov na centimetre 1 nula a z centimetrov na milimetre 1 nula. Znamená, tu nám je skok
o 3 nuli, a tu šađe ide po 1 nulu. Ak bi sme začali od metra, 1 metr má 10 decimetrov, je to 100 cm, alebo 1000 mm. 1 decimetr má 10 cm, a to je 100 mm. Centimetr má 10 mm. Sú to jednotky na meranie dĺžky. Poďme si zopakovať aj jednotky na meranie plochy. Vy ste toto už robili aj z fyziky. Znamená, meranie plochy je základná jednotka miery je 1 meter štvorcový. 1 meter štvorcový má 100 decimetrov štvorcových, 10 000 centimetrov štvorcových a 1 000 000 milimetrov štvorcových. Ak si začneme od decimetra, 1 decimeter štvorcový má 100 centimetrov štvorcových alebo 10 000 milimetrov štvorcových. 1 centimeter štvorcový má 100 milimetrov štvorcových. Načím nám aj kilometre predstaviť, lebo znamená, my môžeme mať aj kilometre štvorcové. Pomedzi kilometre aj metre, tu sa nám ešte zjavujú aj hektári a ári. Takže 1 kilometer štvorcový má 100 hektárov, má 10 000 árov a 1 000 000 metrov štvorcových. 1 hektár má 100 árov alebo 10 000 metrov štvorcových. 1 ár má 100 metrov štvorcových. Chcem vám teraz pokázať rozdiel, že čo to znamená jednotka na meranie dĺžky, čo to znamená v tejto kasieti štvorčekavej 1 cm a čo to znamená 1 cm štvorcový, to je na druhú. Takže pozrite takto. 1 cm vo vašich zošitách, to je presne, sú dva štvorčeky. Toto je dĺžka 1 cm. A 1 cm štvorcový, to je keď dostaneme štvorček. Ten štvorček má aj dĺžku, aj šírku. Znamená, teraz máme tu 1 cm, to je dĺžka, aj šírka je 1 cm. Tento štvorček nám predstavuje 1 cm štvorcový. Znamená, to je tá vnútorná oblasť. Tak toto je hlavný rozdiel medzi jednotkami na meranie dĺžky, to sú len úsečky, a jednotky na meranie plochy, to sú nám štvorčeky, preto sú to aj centimetre štvorcové. Pokračujeme ďalej. Znamená, tu sme si zopakovali jednotky na meranie a teraz tak vidíme, ako budú nám znieť vzorce. Máme jeden obdĺžnik. Aby sme vypočítali plošný obsah tohto obdĺžnika, my si máme prečítať, koľko vnútri on má štvorčekov. Ak máme voľaký štvorec. Štvorec má istú šírku a istú dĺžku, tak tu si prepočítajte, aby vám to bolo rovnako. Takže chcem prepočítať najprv tento obdĺžnik. Tento obdĺžnik, plošný obsah, vyznačujeme s veľkým tlačením písmenom P. Chcem vidieť, koľko on má štvorčekov. Pozrite, ja som si takto dala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 štvorčekov a ich mám 4 raz. Toto je dĺžka, dlhý obdĺžnik mi je 7 štvorčekov a široký mi je 4 štvorčeky. Tak 7 štvorčekov sa mi zjavujú 4 krát. Plošný obsah tohto obdĺžnika by bolo 28 nejakých štvorčekov. A plošný obsah štvorca, znamená, ak chcem určiť plošný obsah štvorca, chcem vedieť, koľko má v sebe štvorčekov.
Takto mám 5. Aj takto taktiež mám 5 štvorčekov. Tak to je 25 štvorčekov. Teraz tento štvorček, to je jednotková miera, môže byť to centimeter, milimeter, meter, kilometer, v závislosti, ako je zadané v úlohy. Z tato nám vyplýva aj vzorec. Každý tento útvar má dĺžku aj šírku. Takže plošný obsah pre vypočítovanie obdĺžnika bude P sa rovná dĺžka krát šírka. A krát B, s tým, že toto krát nemusíme zapisovať. Plošný obsah pre štvorec je taktiež tento istý. Ide dĺžka krát šírka. Len pri štvorci sa nám to stalo, že dĺžka aj šírka sa istej dĺžky. Tak v tom prípade vzorec pre vypočítovanie plošného obsahu štvorca bude dĺžka krát šírka, to sú isté čísla, a krát a. A toto matematiky kratšie sa zapisuje ako a na druhú a čítame, že je to štvorec čísla a. Takže, čo by to bola plocha? Plošný obsah alebo len obsah? Plošný obsah útvaru je časť roviny, ktorá je ohraničená so štyrma úsečkami. V tomto prípade toto je plocha, plošný obsah obdĺžnika a toto tu nám je plocha, plošný obsah alebo len obsah štvorca. Sme si tu vysvetlili tieto vzorce a dáme sa na úlohy. Prvá úloha. Vypočítaj plošný obsah štvorca zo stranou. Pod A máme, že je 4 cm, pod B 6 mm, pod C 15 km, pod D 20 m. Takže ja si tu spravím ešte jeden náčrt štvorca. Ja by som aj vám dala taký návrh, aby ste si aj vy za každým spravili náčrt. Budete tu mať viacej vzorcov a potom vám to tak bude ľahšie si potom s každým náčrtom vidieť, ktorý vzorec ide. Je to štvorec. Štvorec má všetky štyri strany rovnakej dĺžky. Mám vypočítať plošný obsah, znamená hľadám toto tu vnútri. Plošný obsah mi je neznámy. Vzorec pre plošný obsah je dĺžka krát šírka. V tomto prípade dĺžka aj šírka sa istie. Je to A krát A alebo A na druhú. Aj potom podľa tohto vzorca sa vypočítujú úlohy. Pod A. Strana A je 4 cm. Hľadám plošný obsah. Vzorec pre plošný obsah je A krát A, môže aj A na druhú. Koľko nám je A? Strana nám je 4, bude to 4 krát 4. Tak plošný obsah pod A toho štvorca so stranou 4 cm je 16 cm štvorcových. Tak pozrite, toto bola úsečka, to bola strana, dĺžka sú centimetre dĺžkové a plošný obsah sú centimetre štvorcové. Pod B znovu hľadáme plošný obsah. Vzorec nám je A krát A. Koľko nám je teraz dĺžka strany A? 6 mm. Tak je to 6 krát 6. Plošný obsah sa rovná 36 a teraz musíte dbať na jednotky, lebo je veľmi dôležité, že ak sú to centimetre, budú centimetre štvorcové. Ak sú to milimetre, tak tu budeme mať milimetre štvorcové. Pod C hľadáme plošný obsah. Vzorec je A krát A. Plošný obsah nám bude 15 krát 15. 15 krát 15 je 225. Dbáme si na jednotky. Teraz máme kilometre.
Tak teraz budeme mať kilometre štvorcové. A ešte nám zostalo pod D vypočítať. Takže P nám je neznáme. Plošný obsah sa rovná pre štvorec A krát A, dĺžka krát šírka, ist dvojek v tomto prípade. P sa rovná 20 krát 20. Plošný obsah štvorca so stranou 20 metrov bude 400 metrov štvorcových. Takže boli metre, ostali metre. A v tomto tu prípade toto je presne aj 4 ary. Lebo jeden ar má 100 metrov štvorcových, tak 400 metrov štvorcových sú 4 ary. Nasledovná úloha, druhá. Vyplň tabuľku. V tejto prvej úlohe sme mali štvorec, v druhej úlohe máme obdĺžnik. Plošný obsah pre obdĺžnik, tam sme si dali vzorec, že je to dĺžka krát šírka A krát B. Na základe tohto vzorcu my máme vyplniť túto tabuľku. Pozrime si, máme tu 4 stĺpce. V prvom stĺpci vieme, koľko je strana A, koľko je strana B toho obdĺžnika, máme vypočítať P. P sa rovná dĺžka krát šírka, alebo A krát B. Takže toto nám je jednoducho, len sa vynásobí. 5 krát 7, to je 35, sú centimetre v otázky, tak to bude 35 centimetrov štvorcových. V druhom stĺpci, prvo si pozrieme, že čo nám chybuje. Teraz nám chybuje strana B. Tak tu si máme vypočítať, koľko je strana B. Druhá vec, na ktorú musíte merkovať, je, že sú tu metre a tu sú ary. Tak si to musíme zameniť do istých jednotkových mierkov. Zameňme si na metre. Takže vraveli sme, že jeden ár to je štvorec veľký, ktorý má takto 10 metrov aj takto 10 metrov. Tak jeden ár má 100 metrov. Toto keď si zameníme na metre, to bude 1800 metrov štvorcových. Máme dostať B, to dostaneme z tohto vzorcu. Teraz pozrite, v tomto vzorci A krát B, P nám je známe, to je povrch, vieme, že je 1800, rovná sa A nám je 6 a B nám je neznáma. Toto vám je ako jedna teraz rovnica s jednou neznámou. B máme vypočítať, zaujíma nás, čomu sa B bude rovnať. Toto si videli so šestorkou obidve strany, 6 delené 6 je 1, 1 nepíšem. A tu dostanem 1800 delené 6, takže strana B bude 300, čoho? Metrách 300 metrov. Tak tu máme 300. Dobre. Tretí stĺpec. Máme metre, máme kilometre. Znovu máme rôzne jednotkové miery. Musíme si to premeniť na istú mieru. Tutoka, keby som išla na kilometre, jeden kilometr má milión metrov. Tu by som mala strašne veľa nulov. Takže si môžem ja toto zameniť z metrov na kilometre. Pri dĺžkových vraveli sme, že tam sú 3 nuly menej, tak toto bude 1,2 kilometrov. Tu mám je neznáme A, strana A, toto si vytriem, ak mám miesta. Tak v tomto treťom stĺpci hľadáme stranu A, taktiež pomocou tohto vzorca A krát B. Vieme, koľko je P. Tu máme 2,4 rovná sa A krát B nám je 1,2. Všetko si vydelím z 1,2. Tak to bude takto. 2,4 delené 1,2 sa rovná A.
2 čijarka 4 dijeljene 1 čijarka 2, keď bi tu nje bila ta, to čijarka to je ako 24 dijeljene 12, a to je 2. Tak, a sa rovna 2 kilometre. Lebo sme si všetko zmenili na kilometre. Ostal nam ešte teraz tento štvrtý stĺpec. Tu máme hektári. 1 hektár má 100 metrov aj 100 metrov. 100 metrov dĺžka, 100 metrov šírka, a to je taký jeden veľký štvorec. Tak si zmením ja tieto hektári na metre, to bude presne 10 000 metrov štvorcových. 6 čiarka 25, keď vynásobíme z 10 000, dostaneme 62 500 metrov štvorcových. Tak som všetko teraz už v metrách. Strana B nám je neznáma. Pomocou vzorcu vypočítame P sa rovná A krát B. 62 500 rovná sa 250 krát B. Podelíme si obi dve strany z 250, 62 500 podelené z 250 rovná sa B. Strana B sa bude rovnať 250 metrov. 250 krát 250 je presne 62 500. V tomto štvrtom stĺpiku sme dostali, že strana A je rovnaká so stranou B, to znamená, že je to potom štvorec. Dobre, pokračujeme ďalej. Nasledovná tretia úloha. Vypočítaj plošný obsah štvorca, ak je známy jeho obvod. Pod A obvod je 32 cm, pod B obvod je 220 m, pod C 40 mm. Tu sa nám zjavilo niečo nové, že obvod. Čo je to obvod? To ste robili taktiež na nižších ročníkov, ale si zopakujeme. Máme štvorec. Štvorec má všetky štyri strany rovnaké. Obvod je okolo. Súčet všetkých dĺžok strán. Obvod vyznačujeme z O. Okolo máme štyri strany. A plus A plus A. A kratšie sa to zapíše ako 4 krát A. Takže toto nám je vzorec pre obvod. No na základe tohto vzorca my musíme si najprv vypočítať, koľko je strana A, aby sme mohli dostať obsah štvorca. Pod A máme, že je obvod 32 cm. Takže vzorec pre obvod je 4 krát A. 4 krát A sa rovná 32. Vydelíme zo štvorkou. 32 delené 4. Strana A je 8. Keď sme dostali tejto úlohy pod, tretej pod A stranu, môžeme ďalej pokračovať v úlohy a vypočítať plošný obsah. Vzorec pre plošný obsah štvorca je A krát A. P sa rovná 8 krát 8, plošný obsah bude 64 cm štvorcové. Pod B, teraz nám je obvod 220 metrov. Vzorec pre obvod je 4 krát A sa rovná 220 metrov. Vydelím si obi dve strany so štvorkou, A sa rovná 220 delené 4. 220, keď sa videli 4, to je 55 metrov. Dostali sme stranu A, teraz môžeme vypočítať aj plošný obsah. A krát A, P sa rovná 55 krát 55.
PSA rovná, vynásobíme z boku, 3025 čoho metrov štvorcových. A ešte nám zostalo pod C, ak je obvod 40 mm, koľko bude plošný obsah. Obvod je 4 krát A sa rovná 40, A sa bude rovnať 40 delené 4, tak strana potom tohto štvorca bude 10 mm alebo 1 cm. Hľadáme plošný obsah A krát A, plošný obsah je 10 krát 10, plošný obsah tohto štvorca bude 100 mm štvorcových. Tak tu sme si poviazali aj obvod s plošným obsahom. Ešte raz, obvod to je znamená okolo a plocha je to vnútri štvorca alebo nejakého útvaru. Poďme ďalej. Štvrtá úloha. Vypočítaj dĺžku strany štvorca, ktorý má plošný obsah rovnaký ako obdĺžnik so stranami 8 cm a 32 cm. V tejto úlohe si spájame štvorec aj obdĺžnik do jedného celka, do jednej úlohy. Tak pozrite takto. Úloha nám hovorí, že máme voľáky štvorec aj obdĺžnik. Narysujem si štvorec. Štvorec má všetky štyri rovnaké strany, tak si ho aj narysujte. Štvorec. Jeho plošný obsah má byť úplne rovnaký ako plošný obsah nejakého obdĺžnika. Tak tento plošný obsah, aj tento sú rovnaké. Tuto vieme, že tento obdĺžnik má dĺžku 32 cm. Tá dĺžka je väčšinou dlhšia úsečka. A šírku, to je strana B, bude 8 cm. Úloha nám hovorí, že tento plošný obsah je istý s týmto plošným obsahom a vypočítujeme dĺžku strany štvorca. Toto nám je neznáme. Poďme si toto zapísať cez vzorce. Vzorec pre plošný obsah štvorca je A krát A má sa rovnať plošnému obsahu pre obdĺžnik, dĺžka krát šírka, A krát B. Dobre, teraz si zameníme to, čo nám je známe. Toto tu nám zostane A krát A. Nem, aby vás toto nezbunilo. Toto A aj toto A nie sú rovnaké. Toto je A pre obdĺžnik a toto je strana štvorca. A je tu 32 a B je 8. A krát A sa rovná 8 krát 2 je 16, 8 krát 3 je 24 a ten 1 je 25. Tak A krát A je 256. Aby sme určili, koľko je strana A, musíme teraz tu vidieť, ktoré dve isté čísla vynásobené dávajú 256. Tu nám pomôže tá šéma z 5. triedy, keď ste robili rozklad na prvočinitele. 256 ideme rozložiť na prvočinitele. 256 je párne číslo, môže sa podeliť na poli a to bude 128. 128 párne číslo deliteľné dvojkou, to je 64. 64 na poli sa taktiež dá, je 32. 32 na poli je 16, aj ďalej môžeme dvojkou, pokým je párne číslo, to bude 8. 8 je deliteľné dvojkou 4, 4 sa dá dvojkou, 2 je deliteľná dvojkou, aj sme stihli po 1. Tu je koniec.
Číslo 256 sa môže napísať ako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dvojkov, čo sa násobia. Znamená 2 krát 2, 4 aj 4. Aj presne tieto dva čísla sú tie, ktoré my si hľadáme. 2 krát 2 je 4, krát 2, 8 krát 2, 16, krát, aj tu taktiež máme 16. A pomocou tejto šémy z 5. triedy, kde sme robili rozlož na prvočiniteľe, sme presne videli, že ktoré číslo vynásobené samé sebou dá 256. Tak vidíme, že strana štvorca je 16 cm. Aj sme vyriešili týmto túto úlohu. Nasledovná, piata úloha, hovorí takto, že futbalové ihrisko je dlhé 110 metrov a široké 82 metre. Koľko vody potrebujeme na zalievanie ihriska, ak je na zalievanie jedného štvorcového metra trávy potrebné 13 litrov vody. Aby sme toto pochopili, narysujeme si mi náčrt toho ihriska. Takže to ihrisko je akože obdĺžnik, však všetci vieme, všetci chcievame futbal, ako to vyzerá. Máme takéto jedno ihrisko. Vieme, že je ono dlhé 110 metrov a široké 82 metre. Toto nám bude A, strana obdĺžnika bude 110, toto je strana B obdĺžnika, alebo jeho šírka, to nám bude B. Koľko vody je potrebné na zalievanie ihriska, ak je na zalievanie jedného štvorcového metra? Toto si takto vyznačíme, povieme, že nám je tu 1 meter. 1 meter a toto tu vnútri je potom 1 štvorcový meter, 13 litrov vody. Znamená, aby sme zaliali tento 1 štvorcový meter trávy, na čím nám 13 litrov vody. Otázka je, že koľko vody nám na čím, aby sme zaliali celé ihrisko. Celé ihrisko to je presne jeho plocha, alebo plošný obsah. Tak najprv musíme si to vypočítať. Plošný obsah ihriska nás zaujíma. Ihrisko má tvar tohto obdĺžnika. Vzorec pôjde A krát B, to je dĺžka krát šírka. Plošný obsah. Dĺžka toho ihriska je 110 metrov a šírka ihriska je 82 metre. Jednotky môžete písať, nemyslíte, potom na konci len načín dbať, aby ste nezabudli. Si to vynásobíme, čak 110 krát 82 je 0, 2, 2, 0, 8, 8. Sčítame 1, pamätám 9. Takže plošný obsah tohto ihriska bude 9020 metrov štvorcových. Dobre, vypočítali sme plošný obsah, nie je koniec, zaujímajú nás litry vody, koľko nám na čím vody. Tak teraz, čo máme ešte spraviť? Ak na 1 metre štvorcovom načím 13 litrov a tu máme 9020 metrov štvorcových, tak 9020 máme vynásobiť 13. Bude to 0,6, 0,3 krát 9, 27. S jedničkou násobíme je 0,2, 0,9. Sčítame 0, 6, 2, 7, 11 litrov vody. Znamená, aby sa zalialo ihrisko, potrebujeme 117 260 litrov vody.
Milí žiaci, chcem sa vám poďakovať na pozornosti. Prajem vám úspešnú prácu do budúca. Ostaňte doma, buďte pozdravení a dovidenia.